My life be like, ooh, wow, yeah, ooh, ooh, my life be like, yeah. A zase 5, ešte jedna nezmatrujúca. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuade us. I'm used to find a company in the zones of classic bones. Čo ja len budem robiť? Potrebujem nejaký zázrak. Pomôž mi. Keď som už taký tu biznes fyziky, musím sa učiť. It's not on my sleeve. I'm calling on the savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in life's speed. Gdzie som to? Co tu robím? Again? Sorry. Učil som sa fyziku a spadlo mi jablko na hlavu, tak som tu. No vítaj vo fyzikálnom nebi. Ja som Albert Einstein. Pešina. A ja som tak Newton. Pešina. Mohli by ste mi pomôcť mojou fyzikou, lebo prepadám. Dobre. Žiadny problém. Takže, dáme si čaj. A sleduj, fyzika sa uplatňuje v každodennom živote. Napríklad tu. Vidíš, kapilárne javy, Archimedov zákon. Šumienka sa rozpúšťa všade po pohári a sila ju vytlača hore. Teraz si ešte tým voľný pár. Teleso padá dolu s konštantným zrýchlením bez ohľadu na svoju hmotnosť. Ale hmotnosť máš riadno! Poučme. Teraz si vysvetlím zákon o trvačnosti. Najskôr názorný príklad. Fascinujúce. Telo sa zozorová v pokoji alebo v rovnomernom priamočiarom pohybe, pokiaľ nám nepôsobia iné telo sa silou, alebo sú sily pôsobia sa na tele sa v rovnováhe. Takže teraz ti vysvetlím treciu silu. Takže plocha trenia bola malá, preto som musel vyvinúť iba malú silu. Zaujímavé. No, takže tretia plocha tohto telesa bola väčšia ako tá predtým, tak som musel na to vyvinúť väčšiu silu. Fascinujúce. Takže čo si sa dnes naučil? Dneska som sa naučil viac ako za celý život. Ďakujem, pán Einstein. Ďakujem, pán Newton. Dobrý deň.
Dziękuję bardzo.